Takže ahoj, ja som Milko, vítajte pri ďalšom futbalovom videu, ak tu ešte nemáš odber, tak ho tu hoď pre viac futbalových videí. No a dneska budem reagovať na asi najvtipnejší zoznam, ktorý ste kedy videli, pretože ako iste viete, včera FIFA Pro alebo FIFA vydala 23 členný zoznam, no a majú vraj robiť nejakú najlepšiu svetovú jedenástku z týchto 23 hráčov. Je to fakt extrémne vtipné, takže ešte predtým, ako sa na to dostaneme, video lajknite, komentujte, čo si myslíte o tejto ankete, rubrike, neviem ako to nazvať, no a dajte odber so zvončekom. Poďme sa ale pozrieť, aké boli kritéria, o čo tam vlastne ide, takže mám tu správu napísanú, FIFA Pro a FIFA oznamujú 23 hráčov, ktorí dostali za rok 2021 najviac bodov, od iných hráčov, to je dôležité, takže hráči hlasujú za hráčov. Tak som to teda pochopil, ide o nejakú najlepšiu svetovú jedenástku, no a každý ten hráč, ktorý dostal právo hlasovať, mal vybrať troch brankárov, troch obrancov, troch záložníkov a troch útočníkov, no a vznikol z toho nejaký 23 členný zoznam, tak to tu uvádza oficiálna stránka, ok? Takže hráči za hráčov, každý mal 3, 6, 9, 12 mien a vzýšla z toho 23 člena nominácia. Niekedy to bolo 55 hráčov, teraz iba 23. Tak to tu uvádza stránka. Poďme ale na ten zoznam. Fakt, poďme na ten zoznam. Užíme si ho, poďme sa zabaviť. Takže tu je ten zoznam. Nádherný, nádherný, nádherný. Dajme si také trošku, že 5 sekundové zatlieskanie. Super, chválime. Ja som ale rád, že tam hlasovali hráči, že to nie je nejaký výcud z novinárov alebo niečo, pretože to by bolo ešte akože viac odstrelený dekel. Takto si poviem, no, že tí hráči, ja neviem, či to nesledujú alebo niečo. Ale aj tak je to vtipné, že takéto niečo vyjde do sveta. Ja by osobne, keby som takúto anketu akože usporadúval, tak keby mi tam prišlo takéto mená, tak to celé sfalšujem, ani to nevydám vonku, lebo by som bol iba na smiech. A to myslím skutočne, skutočne vážne. Takže poďme nejako to prejsť, tie jednotlivé mená, s čím súhlasím, s čím nesúhlasím, čo je totálny dekel. Začneme brankármi. Alisson, Gianluigi Donnarumma a Eduard Mendy. Ešte by som chcel podotknúť, to som zabudol povedať, že mali hlasovať za hráčov, ktorí podľa ich názoru boli akože najlepší počas sezóny 2020-2021. Takto je napísané. Bol Alisson najlepší počas sezóny 2020-2021? Nie. Veď nebol ani najlepší v Premier League. Áno. No, čo si budeme rozprávať? Ako, aj bože. Nič proti Alissonovi, on je výborný brankár. Ale minulý rok určite nemal najlepší. Určite nie tak skvelý, aby mohol byť v top 3 brankárov. To vôbec. Veď si spomeňme na tie chyby. On tam mal osobné problémy, všetko do toho. OK, ja to beriem, ale proste no, nebol v top 3, áno. Gigi Donnarumma, tiež si nemyslím, že bol v top 3. OK, berieme sezónu 2021, fajn výkony v AC-čku, dobré euro, všetko, ale za mňa osobne, akože Courtois, akože Neuer, akože Ederson, all the way pred nimi. Tretie meno Eduard Mendy, to tam samozrejme musí byť, ale že by Alisson a Gigi Donnarumma boli pred týmito troma, ja si to fakt nemyslím. Emi Martinez? 2021 sezóna hodnotíme? Tak on bol úplne najlepší v Premier League. Nič, hej. Ale vravím, hlasujú hráči, ale ja som sa k tomu musel vyjadriť, pretože toto je úplne akože nonsense. Nonsense, celý zoznam. Poďme na obráncov. David Alaba, Jordi Alba, Trent Arnold, Dani Alves, Leonardo Bonucci a Ruben Dias. Toto je 2, 4, 6 obráncov, ktorí vraj boli počas sezóny 2021 najlepší, áno. Teraz neviem, s čím začať. David Alaba. Nie. Nie, nie, nie. Nikdy. Nikdy, nikdy, nikdy tam nemôže. Oceňujem, že je tam hráč Bayernu, ale on tam je podľa mňa iba preto, že prestúpil do Reálu. Ale Alaba určite nebol najlepší obranca 2021. Akože, kde sme? Kde sme? Akože, že nebol ani najlepší v Bayerne Mníchov. No, čo si budeme rozprávať? Jordi Alba, oceňujem akože výborné štatistiky, pretože on fakt číselne je na tom veľmi, veľmi, veľmi dobre. Ale nemyslím si, že
výkonnostne by predbehol iných ľavých bekov. Len keď sa pozrie na sezónu 2021, tak čo hral Luke Shaw? Bol najlepším bekom na svete. Fakty. Áno, nie je tu. A poviem si, OK, dobre, že nie je tu. Ja neviem, že tu musí byť, ale Shaw bol pre mňa určite lepší ako Alba. Minulú sezónu, celú, ak hodnotíme. Cancelo? Pre pána Jana, nič. Hej? Vôbec. A to len krajných bekov rozprávam. Oni to nejako nebrali, že ľavý, pravý. Oni to brali tak akože kompletne. Arnold. Arnold do januára veľmi, veľmi zlý. Veď sa to riešilo celý čas, že Arnold nemá formu, je slabší a podobne. Veď Robertson bol minulú sezónu lepší v celkovom hodnotení. V kalendárnom roku už vyhráva Arnold, ale v sezóne 2021 all the way Robertson. Nie je o čom. Teraz prichádza ten moment. Dani Alves. Dani Alves je v najlepšej 23 hráčov za minulú sezónu. Vieme, hrával v São Paulo, za Brazíliu ešte na Olympiáde, teraz je v Barcelone, tam vôbec nespáda, však ani nehrá. Prečo? Ja neviem. Ja neviem. Ako fakt, Dani Alves proste zdrtil celú brazílsku ligu, úplne to duchcil a hráči v top 5 ligách proste nestíhali na neho. Cancelo, no zbláznite sa, aby Cancelo bol lepší ako Dani Alves. Ja som z toho šokovaný. Zhrozený, šokovaný. Čo tu tento hráč pre pána Jana robí? Ja ho mám veľmi rád, ale je to totálny výsmech všetkým futbalistom. Ja nechápem, ako ten hráč losuje a ako ho napadne napísať Daniho Alvesa. Ako ho to napadne? Nerozumiem, fakt nerozumiem. Prepáčte. Ach. Bonucci. Už som to rozprával pri Zlaté lopte. Nemá cenu to ďalej rozoberať. Ruben Dias, to je asi jediné málo sporné meno z týchto šiestich obrancov. Fakt, asi Ruben Dias jediné. Že by som si povedal, OK, tak je tu zaslúžene. Zvyšných 5. Pri každom určitá dávka kontroverzie. Kde je Rudiger? Rudiger? Oni na ňu zabudli. Na čo Rudiger? Kašlíme na Rudigera. Na čo? Na čo? Najmä tu Alabu, Alvesa, Bonuccio. No krásne, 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 krásne. Poďme na záložníkov. Tiež celkom fajn zoznam. Busquets, De Bruyne, Bruno, Frenkie de Jong, Jorginho a Kante. Kante, Jorginho, ja nesúhlasím s Kantem, ale povieme si, že ja chápem jeho zaradenie, pretože vieme, bol tam ten mediálny hype, tie trofeje aj všetko. Povedzme si, OK, nesúhlasím, ale ja chápem, že ho tam tí hráči celkom zvolili. Pri tých prvých obráncov ani nechápem, prečo ich zvolili. Pri Kantem chápem, prečo je tam. Nesúhlasím, ale poviem si, akceptujem. Akceptujem. Jorginho, nemám s tým problém. Ja som ho sám zaradil, myslím, ako 8. hráča v mojej zlatej lopte. Takže absolútne bez problémov. Frenkie de Jong. Čo? Čo tam robí Frenkie de Jong? Ako nehnevajke sa na mňa, ale veď on nepodáva absolútne nejaké nadštandardné výkony. Ale že vôbec. Sympaťák, kvalitný futbalista s obrovským potenciálom. Ale aby on mal tak výbornú sezónu, ako nebláznite, škandál, škandál, škandál. Poviem len také dve šestky alebo osmičky Gorecka Barella. Kde sú? Frenkie de Jong, sympaťák, blondiak z Barcelony. Dajme ho tam. Nerozumiem, nerozumiem, nerozumiem. Bruno Fernandes, zaslúženie, fantastický rok, tu veľmi nie je o čom. Kevin De Bruyne. Chápem, že tu je, bol najlepší hráč minulej sezóny Premier League, oficiálne zvolený. Keď tam uvádzajú, že to je 2021 sezóna, asi to vieme akceptovať. Asi to vieme akceptovať. Ďalší hráč, s ktorým vôbec nesúhlasím, je Sergio Busquets. Opäť sa nehnevajte, máme tu už Albu. Alvesa, ako toho neberieme ako hráča Barcelony ešte. Máme tu Albu, Busiho a Frenkieho de Jonga. Troch hráčov Barcelony už. A nejako nevidím, že by tá Barca mala nejaký výborný minulý rok. Akože, čo tu robí Busquets? Akože, len šestky vymenujem hneď z fleku dve. A to ani som si nepripravoval. Fabinho, Kimmich. Kde sú? A to sú len dve šestky za minulú sezónu. Za minulú sem, len tak úplne z hlavy vycucané. Vycucané. Hej? Kde sú? Kde sú? Kde je Gundogan? Pre Boha, Gundogan mal aký minulý rok, minulú sezónu? Nič. Škandál. Škandál.
poďme na útočníkov, kde ten zoznam je taký, že tamto akože podľa mňa celkom trafili. Karim Benzema, Ronsek, Erling Haaland, Robert Lewandowski, Romelu Lukaku, Kylian Mbappé, Lionel Messi a Neymar. Všetky tieto mená, ja som s nimi úplne v pohode. Výborné sezóny, všetko, až na toho Neymara. Neymar. Čo tam pre pána Jána tento futbalista robí? Ja neviem, ja mám pocit, že my sme v roku 2015. A schválne ste počuli tie mená a nechýba vám tam jedno? Akože kde je Salah? Kde, dámy a páni, je Mo Salah? Napríklad, za minulú sezónu. Napríklad, kde? Kde? Prosím vás, povedzte mi, čo tam robí Neymar? Čo tam robí Neymar? Veď to tam radšej to mohli dať toho Sterlinga. Prisahám, all the way Sterling pred Neymarom. Aj to by bolo veľmi vtipné, ale ja keď vidím Neymara v týchto zoznamoch, keď vôbec nemá dobré roky, dobré sezóny, tak ja sa z toho stále rehocem. Akože Neymar, totálny škandál. Totálny škandál. A z tejto zostavy urobiť top zostavu roka, akože oni čo chcú? Dajme tomu, že idem tak najlepšie, čo sa dá. Mendy, teraz poviem si, že chceme tam dať, neviem, troch obráncov, že nebudem robiť nejako rozostavenie, či to funguje, či to nefunguje. Hej, idem úplne, jak to robia oni. Tak poviem si, OK, tak vyberiem Mendyho ako najlepšieho brankára. Do obrany dám trojicu. Diáš, ty kokso. Diáš, Alaba. Trent Arnold, to budú moji traja obrancovia. Vyberiem teraz štyroch záložníkov, najlepších. Kante, Jorginho, Bruno, Kevin, jednoznačne. A troch útočníkov dáme si, tak úplne z hlavy, Lewandowski, Messi, a dajme tomu, neviem, Benzema, dajme Benzemu, neviem presne tie čísla, aké mali minulé roky, dajme Benzemu. Je toto podľa vás najlepšia zostava za minulú sezónu? Nie. That's it. Toľko asi táto celá nominácia, ktorú s hrdosťou a spýchou oznamuje FIFPro a FIFA. Škandál. Nazdar.